Chudobná divácka kulisa tentokrát videla zápas, ktorý nebol veľmi oku lahodiaci. Hostia prišli do Mikuláša s úmyslom brániť a spoliehali sa na rýchle brejky. Domáci v snahe skórovať mnohokrát zabudli na útočníkov hostí. Zaváhanie domácej obrany využila stará Ľubovňa už v 20. minúte a viedla 0-1. Do druhého polčasu Mikulášania nastúpili s väčšou snahou po víťazstve a viackrát zatlačili hostí do ich pokutového územia. Snaženie vyvrcholilo až v 84. minúte, kedy vyrovnával Oliár. Hostia po tomto góle doslova zabetonovali svoje pokutové územie aj napriek obrovskej snahe Liptákov im gól na 2-1 v sobotu nebol súdený. Remíza 1-1 posunula Mikulášanov na 7. priečku tabuľky druhej ligy skupiny Východ. V budúcom kole 2. novembra cestuje Tatran do Bánovej, kde má možnosť na reparát v podobe privezenia si 3 bodov. Bánová je až na 10. mieste a nie je mužstvom, ktoré by nebolo v silách Mikulášanov poraziť. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.